Ahoj, volám sa Lenka Rumanová a pripravila som pre vás túto meditáciu, ktorou vás budem aj sprevádzať. Pohodlne sa uložte tak, aby ste sa cítili príjemne a zavrite si oči. Niekoľkými hlbokými nádychmi a výdychmi si postupne uvoľníte celé telo. Dýchajte zhlboka. Pri každom nádychu cítite, ako sa vám dvíha hrudník a nafúkuje brúško. A pri výdychu cítite, ako opäť klesajú. Dýchate pomaly a plynulo. Pomalý nádych a pomalý výdych. Pri každom výdychu zo seba prepúšťate všetko napätie, ktoré v sebe máte. Vydychujete aj všetky vaše strachy a obavy, vedomé aj nevedomé. S každým výdychom sa zbavujete napätia a stresu. A teraz pri každom nádychu vdychujete dokonalé uvoľnenie, ktoré sa postupne rozlieva do celého vášho tela. S každým nádychom je vaše telo uvoľnenejšie a uvoľnenejšie. Cítite, ako uvoľnenie stúpa od chodidiel nahor. Uvoľňujú sa vám nohy, bedrá, trup, cítite, ako sa uvoľňujú vaše ruky, krk a hlava. Vdychujete uvoľnenie a pokoj a vnímate, aké je vaše telo vláčne. Je to veľmi príjemné a upokojujúce. Dýchate pomaly a plynulo. A teraz si predstavte, že stojíte pred vchodom do jaskyne, ktorý je nádherne obrastený machom a drobnými kríkmi. Veľmi vás priťahuje a chcete vedieť, čo v nej nájdete. A tak vstúpite dnu. Ocitnete sa v neveľkej jaskynej sieni. Prekvapí vás, že je tu dostatok svetla a príjemné teplo.
Všímate si, že steny tejto malej jaskyňky zlatavo svetielkujú a ohrievajú okolitý vzduch. Cítite sa tu veľmi príjemne. Na konci tejto siene však vidíte ešte jasnejšie svetlo a vykročíte k nemu. Malá sieň sa postupne rozširuje do väčšej a priestranejšej. To, čo uvidíte, keď podídete bližšie, vás uchváti. V úžase stojíte a pozeráte sa na steny jaskyne, ktoré sú pokryté veľkými žiariacimi kryštálmi. Vidíte dúhové odlesky, odrážajúce sa od ich povrchu. Pozeráte sa na hru farieb a svetla. A uprostred tejto jaskyne zbadáte zdroj toho najjasnejšieho zlatistého svetla. Jazierko s vodopádom. Nie je to obyčajné jaskinné jazero s vodou. Toto jazierko, aj vodopád, sú plné toho najčistejšieho žiarivého svetla. Božského svetla. Je to svetlo samotného zdroja. Cítite z neho nekonečný pokoj a bezpodmienečnú lásku. Už to, že stojíte v jeho blízkosti, má na vás, vašu myseľ a vaše telo blahodárne účinky. Keď už ste tu, bola by škoda nevyužiť tú možnosť, očistiť sa pod vodopádom svetla a zaplávať si v jazierku. A tak si vyzliekate oblečenie a ukladáte ho na breh, kde ho neskôr nájdete. Pomaly, krok za krokom, vstupujete do tohto príjemne teplého, svetelného jazierka. Predtým, ako si v ňom zaplávate, zamierite k vodopádu. Vidíte kvapky očistného božského svetla, ako sa klžú po kryštáľových stenách, padajú do jazierka a splývajú tam v jedno. Je to upokojujúci a povznášajúci pohľad. Postavíte sa pod padajúce kvapky a nechávate zo seba zmyť všetky nánosy a bloky, ktoré v sebe nosíte. Cítite, ako sa zbavujete týchto nepotrebných nánosov, ktoré pomaly stekajú po vašom tele
a rozpúšťajú sa pod svetelnými kvapkami. Očistné svetlo vodopádu z vás zmýva všetko nechcené a nepotrebné. S každou kvapkou svetla, ktorá dopadne na vaše telo, sa cítite slobodnejšie, voľnejšie a ľahšie sa vám dýcha. A kým z vás prúd božského očistného svetla takto zmýva všetko nepotrebné, povedzte si nahlas alebo v duchu: ospravedlňujem sa. A prosím o odpustenie toho, čo v sebe nosím a čo to v mojom živote i v živote iných spôsobilo. Ďakujem, že ma zbavíš všetkého, čo už nepotrebujem a je mi len na príťaž. Milujem ťa. Ďakujem. Milujem ťa. Ešte niekoľkokrát sa pod vodopádom zhlboka nadýchnite tohto očistného svetla a vydýchnite aj posledné zvyšky nepotrebných nánosov. Teraz nastal ten správny čas zaplávať si v tej úžasnej liečivej svetelnej energii. Ponorte sa do jej teplého objatia a nechajte sa ňou úplne obklopiť tak, že vnímate, ako sa stáva vašou súčasťou. Vnímate, ako naplňa vaše telo, každú jeho bunku, aj tú najmenšiu čiastočku vašej DNA. Naplňa vás láskyplnou energiou, presvetľuje a rozjasňuje všetky vaše bunky. Cítite, ako vibrujú radosťou a nadšením, ktoré sa vo vlnách rozprestiera do celého vášho tela. Vnímate, ako sa vy a božské svetlo stávate jedným. Každá vaša, aj tá najmenšia čiastočka, vibruje energiou lásky, zdravia a hojnosti. Príjmite tieto svetelné dary s vďačnosťou a dovoľte im, aby sa naplno prejavili aj vo vašom živote. Urobte to teraz tým, že v duchu alebo nahlas poviete: dovoľujem si,
aby sa láska, zdravie a hojnosť prejavili v mojom každodennom živote naplno. Dovoľujem si to tu a teraz. A za tieto dary ďakujem. Vnímajte, ako sú vaše bunky naplnené tými najčistejšími energiami božského svetla. A vedzte, že toto svetlo bolo, je a navždy bude vašou súčasťou. A prišiel čas vrátiť sa. Pomaly vychádzate na breh jazierka, oblečiete sa a naposledy sa obzriete na dokonalú nádheru tejto jaskyne. Vnímate dokonalé prepojenie vášho ja s božským svetlom, ktoré si môžete kedykoľvek počas dňa precítiť. Je vašou súčasťou a viete, že k nemu máte prístup, kedykoľvek budete potrebovať. A teraz sa vráťte pomaly späť do prítomnosti. Uvedomte si svoje fyzické telo a miesto, kde sa práve nachádzate. Ponaťahujte sa a keď vám to bude príjemné a budete chcieť, otvorte oči.